Ak ty chceš piť, pí, ale nie u mňa. Keď ty máš na alkohol, ty máš na oblečenie, na stravu, na ubytovanie, na hotel. Kúp si hotel. Keď mňa pýtajú chlapci, bezdomovci peniaze, nikdy nedám. A nedávajte, aj keď kázim tu jopy, nedajte. Aj dneska ma jeden pýtal, som povedal, nedám. Mám, ale nedám. Nie, že nemám, neklamem ti, ja mám, ale ti nedám. Prečo? Tu ti prečeču. Skvapalníš tie peniaze. Nedajte peniaze. Môžeš mu dať najesť, pošli ho ku mne. Pravíš dobre. Ja nechávam tak, nezberám, keď oni prídu, aj dneska som si tak pozvažoval, ja ti dám podmienku. Ty prídeš sám ku mne. Prečo? Položím ti prekonateľnú prekážku, ak ju prekonáš, myslíš to vážne, chceš sa obrátiť. Ak ju neprekonáš, kecaš. Neverím na slova. Či na slova neverím, na skutky. Poď, urob. Keď prídu napríklad ku mne, také prípady mám, predtým sme bývali 56 v 3 izbách. Na mojej izbe bolo 21 chlapov. Boli takí, že bol ťažší prípad, bitkári, vraždu sedeli, alebo znasilnenie, tak boli pri mne na izbe. Smrad, to je malé slovo, poviem naozaj. Ja nechcem nejak to, aby som to tak nebol taký naturálny, ale skutočne už tie trojposchodové postele sme mali, no a chlapci to volali, že ostré streľby celú noc. Čiže jednoducho to bolo nás nahustených a viete, také zaujímavé prípady boli. Teraz nespávam s nimi, malokedy mám postel, ale nespím. Nie, že by som nechcel, nevládzem. Pokora je pravda, musím povedať, nevládzem. Môžem sa potrhať, no nevládzem. Jak teraz? Do 1:30 som hore, o 6 mám stať a teraz koľko to vydržím? Zopakuj to 3-krát po sebe a uvidíš, čo sa s tebou stane. Jednoducho oni dospia, ale ty kedy? No ak ich chcem slúžiť, musím trošku ďalej od nich a nabrať kuštík síl a zase sa vrátiť. A zase nabrať a zase. Včera som ušiel do lesa. Dobre počujete, v lese som bol tak, bolo zavej. A v lese som išiel v lese a išiel som v lese, až večer po tme som prišiel okolo 9. domov. Čiže takto chcem povedať, hej, že určite ten spôsob, hej, že žiaden alkohol, žiaden trestný čin a každý musí pracovať podľa svojich možností a schopností. Hej, naši bratia komunisti to mali trošku ináč, jak to má svätý Pavol. Všimnite si ten maličký rozdiel, ale podstatný. Kto nechce pracovať, nech hneje, kto nepracuje, nech hneje. Obrovský rozdiel. Kto nepracuje, nech hneje. Ak ideme podľa takého zákona, jak za komunizmu, tak starých chorých dáme nabok, to nepotrebný, hej, deti nabok, a len ten, kto má svaly a rozum, ten je potrebný. Svätý Pavol povedal, kto nechce pracovať, nech hneje. Ja by som chcel, ale som na vozičku. Boh ti zaráta, ako keby si pracoval.